Ďakujem veľmi pekne, Alexander. Najskôr chcem poďakovať aj za veľmi vrúcne prijatie tu vo Viedni a zároveň povedať také moje presvedčenie, že tak symbolicky po návšteve, po mojom nastupe do úradu v Českej republike som v Rakúsku, pretože vnímam Rakúsko nielen ako suseda, ale veľmi blízku krajinu z hľadiska historického hľadiska, aj hospodárskeho, ale aj z hľadiska medziludských vzťahov, o ktorých si hovoril, pretože množstvo Slovákov prichádza aj za prácou do Rakúska a preto myslím si, že tá spolupráca je úplne logická. Môžem povedať, že Slovensko a Rakúsko nemá žiadne otvorené otázky a že chceme, aby táto nadštandardná spolupráca pokračovala aj ďalej na rôznych úrovniach, ktoré sme na bilaterálnej úrovni prediskutovali. Pevne verím, že sa nám podarí dotiahnuť aj projekty, ktoré sú cezhraničné, ale aj projekty týkajúce sa napríklad poskytovania, poskytovania zdravotnej záchrannej služby. Je tam zmluva, ktorú spoločne chceme prijať. Čiže ešte raz chcem poďakovať aj Rakúsku za to, akým spôsobom sa pozerá na Slovensko. Je to druhý najväčší investor z hľadiska investícií. Čiže táto spolupráca je pre nás absolútne kľúčová a preto som aj tu dnes v Rakúsku. Áno, rozprávali sme počas nášho stretnutia o rôznych výzvach. Či to už bolo na stretnutí, ktoré sme mali osobne spolu, ale potom aj na bilaterálnom. A musím povedať, že na mnohých témach sa absolútne zhodneme. Ak by som použil prvú tému, alebo by som okomentoval, Týka sa to gazy. Chcem povedať a privítať to úsilie, ktoré sa udialo dnes ráno, kedy sa podarilo práve sprostredkovať Kataru, Egyptu a Spojeným štátom americkým prímerie, ktoré je zatiaľ štvordňové. Toto prímerie bude slúžiť na výmenu predovšetkým rukojemníkov, čo je veľmi dôležité, a potom na druhej strane aj výmeny palestinských zájacov, alebo ľudí, ktorí sú vo väzniciach v Izraeli. Ale čo je najdôležitejšie, že humanitárna pomoc bude prúdiť do Gázy a že zároveň dôjde k prepusteniu, prepusteniu zájacov, počom Slovenská republika volala od začiatku, pretože my odsudzujeme teroristický útok Hamasu na Izrael, Rovnako potvrdzujeme právo Izraela na primeranú reakciu na tento teroristický útok a máme a vyjadrujeme aj solidaritu s, s obeťami 1400 obetí na strane Izraela a rovnako aj s týmito zajacami, ktorých je na úrovni niečo 240. Avšak trvame na tom, že je potrebné dodržiavať medzinárodné humanitárne právo. A toto prímerie je pevne verím, že tomu len napomôže. A náš záujem Slovenskej republiky, ako aj Rakúska, je, aby toto prímerie viedlo k hľadaniu riešenia tohto konfliktu. Aleksandr, spomenul si aj spoločný prístup k Ukrajine. Tu musím jednoznačne povedať, že Slovenská republika odsudila rusku agresiu ako porušenie medzinárodného práva. A na tomto zotrvávame a sme pripravení podporiť Ukrajinu vo všetkých oblastiach, lebo chceme, aby Ukrajina bola mierová, aby bola Ukrajina demokratická a chceme, aby to bola Ukrajina, ktorá má celistvé územie, ktoré nebude narušené. A v tom sa absolútne zhodujeme. Nezhodujeme sa v tom, že po viac ako 600 dňoch tohto konfliktu sa ukázalo, že tento konflikt nemá vojenské riešenie. Celá tá e, línia vojnová sa zastavila a my si myslíme, že je čas na to, aby sa ponúkali mierové riešenia a prímerie. Pretože nemá význam predĺžovať vojnu, ktorá takýmto spôsobom prichádza, e, e, oberá množstvo ľudí a vojakov o životy. My si myslíme, že tu je potrebné, aby Európska únia, ktorá bola založená na mierovom základe, začala popri aj tej pomoci, ktorú my svojím spôsobom podporujeme, ale aby začala tlačiť aj na mierové riešenie. Slovenská republika dáva jednoznačný signál k ambícii Ukrajiny stať sa členom Európskej únie. V tom sa zhodneme, Aleksandr. A na decembrovom samite ak budú všetky podmienky dodržané na to, aby sa podľa pravidel, ktoré máme zadefinované pre otvorenie rokovaní s Ukrajinou o členstvo v Európskej únii, podporili sme túto ambíciu. Avšak hovoríme, že tie pravidla musia byť rovnaké pre všetkých uchádzačov. Nemôže to byť rozhodnutie len politické, ale musia to byť pravidla, ktoré sú pre všetkých rovnaké. A tu premostím na Západný Balkán, na čom sa rovnako zhodujeme. Sme za to, aby postupne, tak ako budú plniť kritériá jednotlivé krajiny Západného Balkánu, sa stali členmi Európskej únie. V tomto sa absolútne zhodujeme a myslím si, že táto perspektíva je pre rozvoj, či už v rámci C5, ktorú si spomínal, centrálnej 5, alebo rozvoj aj spolupráce v rámci s veľmi významné, ale aj pre samotnú Európsku úniu. Je to zároveň veľká výzva, ktorá je pred rozširovaním Európskej únie, ale myslím si, že sme pripravení tejto výzve čeliť. Migrácia. Migrácia je veľmi, veľmi silná téma na Slovensku. A preto som vďačný za informácie, ktoré som získal od teba, Aleksandr, pretože vidíme, že ten problém nie je len u nás, ale je dlhodobo aj v Rakúsku. Slovenská republika nikdy nečelila takému, takémuto tlaku migrácie, ako je to v tomto roku. Pretože na našej území sa dostalo viac ako 50 tisíc nelegálnych migrantov, medzi ktorými sú predovšetkým ekonomickí migranti. A títo migranti prechádzajú cez šengenskú zónu, cez Schengenskú hranicu. A tu musím podporiť slova tvoje, Aleksandéra, a rakúskej strany, že dnes môžeme konštatovať, že Schengen nefunguje. A že dnes podľa informácií, ja som mal informáciu, že 10 krajín Schengenu, dnes som sa dozvedel, že už je to 11 krajín Schengenu, zaviedlo kontroly na hraniciach. To je narušenie toho najdôležitejšie, čo sme aj v rámci integrácie v Európskej únii získali voľný pohyb ľudí, tovaru, obchodu a toto je pre nás nepriateľné. Chcem oceniť rakúskú stranu, že napriek tomu, že zaviedla kontroly na hraniciach, celé sa to deje tak, že je to celkom plynulé na hraniciach, nedochádza, nedochádza ku spomaliovaniu a pevne verím, že sa to podajú udržať. Avšak spoločná téma je, musíme jednoducho hľadať riešenie na európskej úrovni a hovoriť o tom, že Schengen nám nefunguje a hľadať riešenia, ktoré nám pomôžu túto vlnu zmierniť a zároveň riešiť to aj v tretich krajinách, odkiaľ tá, predovšetkým tá nežiadúca ekonomická migrácia plínie. Pretože čo sa týka utečencov z vojnových zón, tu Slovenská republika je pripravená aplikovať absolútne náš azílový, systém, ktorý je otvorený a my v tomto sme absolútne solidárni. Čiže pevne verím, že aj zajtrajšia návšteva nášho ministra vnútra v Rakúsku pomôže si vymeniť skúsenosti z hľadiska migračného toku, o ktorom sme hovorili a že naša spolupráca bude naozaj veľmi úzka a že dokážeme nejakým spôsobom zvládnuť tento obrovský tlak, ktorý je medzi nami. Toľko možno na úvod. Chcem ešte raz poďakovať môjmu kolegovi Aleksandrovi za naozaj veľmi konštruktívne rokovanie a veľmi vrúcne prijatie a vyjadriť presvedčenie, že náš vzťah medzi Slovenskom a Rakúskom sa bude nadštandardne rozvíjať vo všetkých oblastiach, ktoré som menoval, či už je to v hospodárskej oblasti alebo aj medziludskej oblasti. Ďakujem pekne.